Tvrdošín je menšie mesto na severe Slovenska nedaleko poľských hraníc. Má okolo 9000 obyvateľov a patrí do regiónu Orava. Erb mesta Tvrdošín zobrazuje zlatú líšku kráčajúcu po striebornom skalnom brale v modrom štíte. Zlatá líška a bralo poukazujú na prirodzené prostredie v okolí mesta. Žlto-modro-biely erb s korunkou zdôrazňuje historické kráľovské výsady mesta. Mesto leží pri rieke Orava a len kúsok odtiaľ sa nachádza Oravská priehrada, ktorá je najväčšia vodná nádrž na Slovensku podľa objemu vody. Bola postavená v 50 rokoch a kvôli nej museli zatopiť viaceré dediny vrátane Slanice. Dnes je priehrada obľúbená na rekreáciu, ľudia sa tam chodia kúpať, člnkovať a aj chytať ryby. Uprostred Oravskej priehrady sa nachádza Slanický ostrov. Jediný, ktorý zostal nad vodou po zatopení viacerých dedín. Kedysi to bola časť obce Slanica, ktorá zmizla pod hladinou. Zachoval sa len vyvýšený kopec s kostolom a cintorínom. Dnes je z toho ostrov umenia. Nachádza sa tam galéria s kamennými plastikami a historickými výstavami. Dá sa tam dostať loďou z námestova. Najvýznamnejšou historickou pamiatkou mesta je gotický drevený kostolík Všetkých svätých z druhej polovice 15. storočia. Je zapísaný v UNESCO a bol postavený z dreva bez jediného klinca. Vo vnútri sú vzácne nástené maľby a barokový oltár. Do okresu patria aj ďalšie obce ako Zuberec, Nižna, Trstená či Podbier. V týchto dedinách a mestách sa nachádza množstvo ľudovej architektúry, tradičných domov a folklórnych prvkov, ktoré sú pre Oravu typické. Zaujímavosťou okresu je aj Múzeum Oravskej dediny v Zuberci pod Roháčmi, ktoré patrí medzi najnavštevovanejšie múzeá v regióne. Je to skanzen, kde sa dá vidieť, ako žili ľudia v minulosti. Od starých dreveníc až po kostol a mlyn. V okolí okresu Tvrdošín sa nachádza veľa možností na turistiku. Hlavne v pohorí Západné Tatry. V lete sa tu chodí na túry, v zime zasa lyžovať. V okolí Tvrdošína žili ľudia už v praveku. Archeologické nálezy v Medvedzi, Krásnej horke alebo v Nižnej dokazujú, že osídlenie tu bolo dávno pred 13. storočím. Prvá písomná zmienka o Tvrdošíne pochádza z roku 1265. Už vtedy bol dôležitý kvôli obchodnej ceste, ktorá viedla do Poľska cez Trstený smerom na Krakov. Bolo tu colné mesto, kde sa vyberalo clo. V roku 1369 dostal Tvrdošín mestské práva. Kráľ Ľudovít dovolil mestu voliť si vlastného richtára a organizovať trhy. Mestom bolo oslobodené od mýta v celom Uhorsku, čo mu veľmi pomohlo. Ľudia sa živili najmä remeslami, boli tu kožušníci, kováči, hrnčiari a tesári. V 19. storočí vznikli tehelne, píly, knihtlač, dokonca aj výroba gombíkov. Pribudol telegraf, elektrina a otvorila sa sporiteľňa. Po druhej svetovej vojne sa rozvíjala infraštruktúra. Postavili sa nové cesty, mosty a rozšírili železnicu. Tvrdošín sa postupne spojil s Medvedzím v roku 1967 a neskôr aj s Krásnou horkou v roku 1974. Tvrdošín je dnes menšie, pokojné mesto. Nájdete tu školy, obchody, zdravotné stredisko aj športoviska. V okolí sú hory, priehrada aj miesta, kam sa ľudia chodia prechádzať alebo si oddychnúť. Nie je to turistické centrum, ale má svoje výhody. Pokoj, kľud a milých ľudí.